Čaute ľudia, vítam vás z nového videa, u ktorom si ukážem, ako stiahnuť a nainštalovať Action. A poprvé vám chcem povedať, že mám nový mikrofón. Po druhé, nechcem sa s tým moc zaoberať, ale aby ste vedeli pre info. Neviem, či všetci pozeráte tento tutoriál, ale ešte urobím na to možno video. Ak si to všetci pozriete možno, ale asi nie. Tak, kam to asi sorry. A ideme nainštalovať teda ten Action, takto to vyzerá a inštalovačka tu. Takže môžeme ísť na to. Sorry, že mám toľko vecí na plochu, ale to si nevšimajte iba tieto dve veci. Toto. Takže ideme na internet. Toto je taký... Viete ľudia, idem na Operu. Ja to serme, idem na Operu. Tak. Zapal sa mi mikrofón. Jak počujete? Tak a sme tu a dáte sem, napíšete. Čakajte. Tak a to tam napíšete. Sorry, že toto dýcham, ale veď ja nemám taký, že nemám držiak na ten mikrofón, takže ja si musím jak debil držať v rukách. Tak tačí tutoriál. A mám na to aj také. Takže toto. Títo reklamy si nevšimajte, toto. Tak, tuto máte. Sa nám to načíta. No. A tu je tuším toto, tých 30 dní. No tak tam to ťuknete. Toto free download. Tu sa vám to začne stiahovať. Počkaj, no. Neviem, jak to mám otvoriť. No ja som rovno 2 stiahol, ja to už mám. Že dáme si vymazať. No. Mám obidve. Takže dobré ľudia. Takže to si môžete vypať. A môžete ísť na inštalačku. To je program na nahrávanie, aby si vedeli už. Neviem, či som hovoril. Tu máte English, OK. Tu už nebudem dávať IAGR, lebo ja už ho mám a potom by som mu musel celý resetovať a videa by som nemal, čo na ňom som točil. Takže to si ešte si ho ukážeme. Sorry, že to tam pozadí, no. Áno, stieme spustiť. Pustí sa nám to. Tak toto vyzerá, keď sa vám to spúšťa, alebo neviem, aký máte, keď máte Windows 7, ale Windows 8 to má takto. 8.1 a 8. Tu som točil Agario a Minecraft si nevšímajte. Ono dám, že delete, OK. Tak ale to si už nevšímajte. A tuto máte, že či chcete točiť hru, plochu, alebo viete, že takto, že na rámku. Ja idem späť. A ja som si dal na plochu MP4 alebo AVI, je to na vás, ale ja radšej MP4 alebo AVI je veľký priečinok. 1080 pixelov, no, dajte si 720, ak máte taký lepší počítač, alebo nie, nechajte si, jak vyzvážite, ku kvalitu chcete mať videa. Toto je, že FPS-ka, ja som si dal 120, vy si môžete dať, aké chcete. FPS-ka sú ako obrázky za sekundu, ja mám 120. Tuto máme, že koľko budem točiť, si nastavte koľko chcete, ale ja najlepšie, že čo najviac. Sorry, ťukám do tej myšky jak blázon. Takto. 60 a 60 sekúnd, to už sa mi nechce. Ale čo už s tým. A tam ďalej máme. Dobre, mám to, konečne to mám. Tak toto je, že to som ani neskúšal, neviem.
video mesh. No, že nejaké perfektné video, neviem, to radšej nedám. Že aby bolo počuť v počítači, že, a napríklad, že dám, znížim zvuk. Vy ste to počuli. Tak toto je, aby vám išlo audio. Ja som si nastavil, aby mi išlo. To musíte dať allow multi-channel audio recording. Tak a tu už sú len, že stream, toto neviem, niečo k tomu asi dodať. Tuto máte časovač, tu máte zvuk, fotky, tu máte na nejaké iné nastavenia, to je všetkého asi. Tak ale toto je podľa mňa najlepšie a fotky asi. Tak a ja sa v tomto, čakajte, vypnem to. Keď to vypnete, sa vám ukáže toto. Dobre. Ale vy, keď chcete si to kúpiť, neodporúčam, ale dobre. Keď si to zase odstránite ľudia a keď vám vyprší tých 30 dní, už vám nepôjde točiť, sa vám to vypne. A ukáže vám buď aktivovať, viete, dáte tam kód, alebo to kúpite si. No ale potom si to odstránite z celého počítača aj z program files, veď viete, a potom už si to môžete nainštalovať a pôjde vám to, alebo už neviem ako. A cez nejaký iný program viete, že tam stuknete a odinštalovať. Takže to bude pre toto video všetko. Sa s vami lúčim. Čau!